Víta vás Svidis z Kežmarského hradu. Vo Vysokých Tatrách sa nachádzajú nielen lyžiarske strediska svetovej úrovne, ale aj niekoľko zaujímavých historických pamiatok. Hlavným klenotom z kultúrneho hľadiska je majestátny palác so stáročnou históriou Kežmarský hrad, ktorý je jedným z mála zachovaných hradov na Slovensku, ale zároveň aj jediným zachovaným gotickým hradom na Spiši. Prvá písomná zmienka o ňom pochádza z roku 1463. Postaviť ho dali bratia Imrich a Štefan Zápoľský. Odvtedy sa vystriedalo viacero majiteľov, až hrad na začiatku 18. storočia odkúpilo mesto Kežmarok. Múzeum v Kežmarku predstavuje významný kultúrny prínos a umožňuje návštevníkom ponoriť sa do bohatej histórie tohto krásneho regiónu. Múzeum, ktoré sa nachádza v malebnom mestečku Kežmarok na východnom Slovensku, ponúka jedinečné expozície zobrazujúce rôzne aspekty vtedajšieho umenia, kultúry a života. Hrad pochádza z 15. storočia a keďže je to mestský hrad, tiahne sa okolo neho dostatočne hlboká priekopa, ktorá bývala kedysi naplnená vodou, dnes v nej už však rastie tráva. Po prechode cez vstupnú bránu na nás čakalo rozsiahle nádvorie, na ktorom sa v tomto čase nachádzalo niekoľko veľmi zaujímavých stánkov. Hlavný vstup do areálu paláca vedie cez starobilú väžu. Na vonkajšej strane veže sa nachádza rodový erb Tekeliovcov. Za ňou sa nachádza nádvorie, z ktorého vedie točité schodisko na prvé poschodie. Prvá písomná zmienka o ňom je z roku 1463. V súčasnosti sú v ňom sprístupnené historické expozície, dokumentujúce vývoj Kežmarku a okolia. Samostatné expozičné celky predstavujú praveké a stredoveké osídlenie Kežmarku, vývoj mesta v 13. až 19. storočí, Kežmarský strelecký spolok, spolok spišských lekárov a lekárnikov doktora Vojtecha Alexandra, zakladateľa rentgenológie v Uhorsku, dejiny Kežmarku v 19. a 20. storočí, historické portréty zo zbierok Múzea vzťahov Kežmarčanov k Vysokým Tatrám, rodina Tékeli, židovská komunita v Kežmarku. Prehliadka areálu hradu je spojená s návštevou hradnej kaplnky a vyhliadkovej veže. O každom hrade existuje viac povestí podobnej verzie. Aj o Kežmarskom stretáva sa v ňom čierna i biela pani, keď mala Levoča bielu pani, Kežmarok musela mať zákonité čiernu. Pod zemou v tajných chodbách sa skrývajú poklady, hradní páni majú svoje nesplnené a nešťastné lásky, iní páni zase dávajú zamorovať svoje ženy i céry, ďalší utekajú pred nepriateľom na koňoch, ktoré vyskočia spolu so svojimi pánmi priamo z okna, preskočia hradnú priekopu a zachránia sa kdesi ďaleko v horách. V Kežmarskom hrade sa nachádzajú zaujímavé expozície, o ktorých si teraz povieme. Výstava strelných zbraní, ktorá predstavuje strelné zbranie, ako sú muškety, arkebuzy a pištole, ako aj rôzne ostré zbranie, napríklad meče a dýky spolu so zbrojou. Cechy a remeslá. V Kežmarku bolo 36 samostatných cechov, uzavretých remeselných spoločenstiev a v expozícii nájdete používané pracovné nástroje, znaky jednotlivých cechov a mnoho ďalšieho. Radnica, kde sú umiestnené časti zariadenia bývalej kežmarskej radnice a symboly mestských výsad. Expozícia lekárne je venovaná Združeniu lekárov a lekárnikov zo Spiša a vybaveniu a zariadeniam lekárne, ktorá sa pôvodne nachádzala v susednej obci Ľubica v 19. a 20. storočí. Výstava o doktorovi Vojtechovi Alexandrovi, ktorý bol slovenským lekárom a fyzikom. Bol špecialistom na rentgenové žiarenie a už v roku 1896 uskutočnil prvé rentgenové pokusy. V roku 1898 urobil svoju prvú fotografiu. Jeho prístroj je uložený v múzeu. Doktor Vojtech Alexander sa nesmierne zaslúžil o štúdium rentgenových lúčov. Lapidárium výstava predstavuje opracované kamenné prvky, ktoré pochádzajú zo sakrálnych a svetských stavieb z rôznych období stredoveku a novoveku. Nachádza sa tu aj zbierka starých hasičských vozidiel a špecializovanej techniky. Výstava historických vozidiel a hasičských aut predstavuje unikátne automobily a motocykle, vrátane jedinečného hasičského auta Škoda 154 z roku 1929, jediného svojho druhu v Európe,
ako aj hasičské auta s ručnými čerpadlami a mnoho ďalšieho. Dve expozície ma zaujali obzvlášť: expozícia dobovej lekárne a časti prehliadky venované rodine Tékely. Tá je spojená s Oravským hradom a táto časť histórie je jedna z mojich obľúbených. História hradu siaha do roku 1447, keď tu bola vojenská posádka Jána Jistku z Brandisa. Prvým majiteľom hradu sa v roku 1462 stal Imrich Zápolský. Niekoľko rokov po kúpe začal s rozsiahlou prestavbou. Finančné ťažkosti si však náhle vyžiadali svoju daň a stavba sa oneskorila až do roku 1486. Ku koncu stavebných prác bolo financovanie úplne zastavené. V záujme zastavenia západného krídla bol zbúraný chrám a práce pokračovali s použitím získaného stavebného materiálu. Hrad vlastnili rôzne rody, až kým ho v roku 1610 neprevzal rod Tékelyovcov. Rod Tékelyovcov vládol hradu 4 generácie. Počas jeho vlastníctva bol hrad prestavaný v renesančnom štýle. Stavebné práce boli ukončené výstavbou rannobarokovej kaplnky v roku 1658. Najznámejším predstaviteľom bol Imrich Tékely, ktorý viedol povstanie proti Habsburgovcom. Po porážke prešiel palácový komplex a všetok jeho majetok na mestskú radu. Každý zo 4 potomkov rodiny Tékelyovcov vykonal na architektúre hradu rôzne zmeny. Gotický hrad sa nakoniec zmenil na nádherné renesančné sídlo. Mesto využívalo hrad na rôzne hospodárske účely, ale časom začal chátrať. V rokoch 1741 až 1787 hrad vyhorel. Okolo roku 1860 bola čiastočne zbúraná západná hradba a postavené nové kasárne, zo stání sa stala mestská nemocnica. Požiar v roku 1901 palác nielen zničil, ale na niekoľko desaťročí sa na ne aj zabudlo. Počas vojny susídlila tajná polícia Tretej ríše. Jej metódy boli brutálne a podľa niektorých správ tu bolo zavraždených niekoľko desiatok partizánov. V roku 1960 sa uskutočnila rozsiahla rekonštrukcia s cieľom obnoviť jeho historický vzhľad. Kežmarský hrad sa stal obľúbeným miestom kráľov. Cez 100 vyobliekaných dvoranov obsluhovalo ich veličenstvá. Hrad mal aj vlastnú kapelu, 2 kazateľov, organistu, niekoľkých pisárov a tureckých tlmočníkov. Kone mali v stajniach žľaby so zrkadlami a v zakrytej časti dvorany boli v stálej pohotovosti 2 koče so 6 záprahom. O Kežmarskom hrade sa povráva, že v noci v ňom počuť ľudské kroky. Podľa legendy patria starej služobníčke, ktorá sa hrade starala o kľúče a ukradla hradnému pánovi poklad. Keď to zistil, kľúčiarku preklial, aby nemala pokoj ani po smrti. Jeho slová sa vraj splnili a ženin duch je stále v komnatách hradu. Čo sa na hrade naozaj deje, sa koncom augusta v roku 2020 rozhodli zistiť lovcovia duchov zo skupiny Slovak. Ešte sme ani nestihli prísť na hrad, keď nám napísal kastelán, že sa z ničoho nič zapol alarm v miestnosti, ktorá je uzamknutá a nikto do nej nechodí, opisuje začiatky vyšetrovania Matej. Po príchode na hrad sa tam išli hneď pozrieť, no nič nezaznamenali. Postupovali preto do ďalších miestností, až sa okolo polnoci dostali do kaplnky. A práve tam mal na prístroji Kinect nahrať neznámu postavu. Vyzerala, ako by kľačala na lavici a modlila sa. Po chvíli zmizla, objasňuje Hanka. Tým následne pokračoval prehliadkou ďalších izieb a znova zašiel aj do úplne prvej, v ktorej sa zapol alarm. Prístroje lovcov duchov tam údajne zaznamenali neznámy pohyb. Všetci stáli mimo senzorov, takže to nemohli byť oni. Vyzeralo to, ako by sa s nami pokúšal niekto spojiť, hovorí Matej. Ďalším nevysvetliteľným momentom podľa neho bolo, keď spolu s kolegami stáli pri pomníku, kde počas druhej svetovej vojny popravovali Židov. Na prístroje totiž nahrali hlas, ktorý akoby hovoril "Chcem za detkom". Tým po týchto zážitkoch ukončil vyšetrovanie okolo 4 ráno. Legenda o bielej kežmarskej pani. Mária Dulafiová priviedla za svoj krátky život na svet 6 detí. Zomrela vo veku 22 rokov a bola údajne veľmi zbožnou ženou. Podľa toho, čo sa povráva, nebožka ešte aj po smrti konala a koná dobro.
V Kežmarskom hrade sa vraj zjavuje jej ženská postava zahalená do bielých šiat. Za mesačných nocí vychádza z kaplnky, prejde nádvorím a kráča z hradu do polí. Komu šťastie dozičí stretnúť ju na prechádzke, ten vraj neobíde na prázdno a čaká ho veľké šťastie. Ďalšou legendou o hrade je Tékeliho útek a čierna pani. Imrich Tékeli vraj opúšťal Kežmarský hrad pred cisárskym vojskom v poslednej chvíli. Behol do stajne a kým si vyviedol koňa, zmizla mu truhlica s peniazmi, ktorú si pripravil na dvore. Keďže sa veľmi ponáhľal, v hneve preklial zlodeja, aby po smrti nemal pokoja, blúdil po zámku a neužil si ani jeden dukát. A naozaj, po určitom čase sa začal v noci na zámku zjavovať čierna pani. Chodila po chodbách, ponevierala sa kade tade a zvonila kľúčmi. Každý sa jej bál. Bola to vraj stará kľúčiarka, ktorá pri úteku pripravila hradného pána o peniaze. Bola by tak chodila až dodnes, no jeden smelý mládenec ju raz vystriehol a ona, aby sa zbavila zlého svedomia, zaviedla odvážlivca skrytým vchodom do podzemia, kde ukryla odsúzenú truhlicu. Odvtedy sa čierna pani na hrade vraj už neukázala. Ďalšia legenda, hradná pani a turistika. Urodzenej hradnej páni Beate Laskej od prvého dňa príchodu do Kežmarku počarili štíty Vysokých Tatier. A keďže jej nechýbala ani zvedavosť a odvaha, tak sa na turičné sviatky v roku 1565 vydala v spoločnosti niekoľkých mešťanov na výlet do nedalekých snežných hôr, dnes nazývané Tatry. Keď sa pani Beata o 3 dní vrátila od Zeleného plesa domov, pred bránou Kežmarského hradu ju už čakal rozhnevaný manžel. Hradný pán Albert Lasky na mieste a bez váhania vyriekol nad svojou emancipovanou manželkou prekvapujúco krutý ortiel. Za trest ju uvrhol do najpevnejšej hradnej veže, kde ju v drsných podmienkach väznil dlhých 6 rokov. Jediným milosrdenstvom pre nešťastnú kňažnu boli 2 malé okná, jedno s výhľadom na milované snežné hory a druhé na podávanie jedla. Z väzenia Beatu Lasku vyslobodil až nový hradný pán. Údajne už pometenú ju odviezol do Košíc, kde čoskoro umrela. Zlé jazyky hovorili, že Albert Lasky len využil vhodnú príležitosť a poľahky sa zbavil svojej o 20 rokov staršej manželky, aby mohol pokojne užívať jej veľký majetok. V 16. storočí sa čin Beaty Laskej označoval ako nemravnosť, dnes o ňom hovoríme ako o prvom známom turistickom výlete do Vysokých Tatier. A čo sa týka tajných chodieb na hrade, výskum sa realizoval za účelom overenia existencie únikových chodieb z podzemných priestorov kaplnky. Pri výskume hradnej kaplnky, ktorý sa týkal tak interiéru, ako aj exteriéru, sa našli pozostatky starších múriev, ktoré boli zakomponované do obvodového múriva kaplnky, o ktoré sa čiastočne opieral klenba krypty. Výskum priekopy bol obťažný pre neustále zatekanie spodnej vody do výkopu, preto sú výsledky výskumu aj kvôli prítomnosti viacerých elektrických vedení v sondách zatiaľ obmedzené na nasledovné konštatovanie. Vzhľadom na prítomnosť viacerých neporušených múriev v podzemí kaplnky, ako aj nepriaznivé geomorfologické pomery v okolí, je vylúčené, aby v tomto priestore existovali únikové chodby pod úrovňou terénu parku na severe od Kežmarského hradu. A čo sa týka Hladomorne, Hladomorňa okrúhla rohová väža patrí k najstarším častiam hradu. Väža sa v 18. storočí nazývala aj zvonovou väžou. Zvon mal byť umiestnený v dnes už neexistujúcom podkroví a mal upozorňovať na nebezpečenstvo. Hladomorňa je pôvodne gotická, mala 6 podlaží, bola tiež zakrytá strechou, kvôli nedostatku financií sa pri generálnej oprave hradu nezastrešila, hoci projektant s tým počítal. Horné 2 poschodia väže majú okná, v dolných častiach bez okien bola väznica. Ešte v roku 1908 Viktor Bruckner videl na jej prízemí do steny zapustenú reťaz, o ktorú priväzovali väzňov. Podľa tradície v niektorej z miestností s oknami bola uväznená hradná pani Beata Laska, ktorá takto kruto doplatila na svoj výlet do Vysokých Tatier. Dnes je Hladomorňa upravená na vyhliadkovú väžu s krásnym pohľadom na Vysoké Tatry, Belianské Tatry a Maguru.
Na Hladomorňu sa napája západný obytný trakt s krásnymi gotickými pivnicami, ktoré hradné panstvo používalo ako mučiarne. Juraj Bohuš píše: oku pozorovateľa neújde podzemné väzenie, ktoré bolo mnohým ľuďom osudné, ale predsa ešte hroznejšie, než toto sa nachádza v jednej bašte, ktorej vidieť kosti a pozostatky mnohých uväznených. Hodné zmienky a prehliadky sú aj rozsiahle pivnice tohto hradu, kde sa uchovávajú ušľachtilé vína. Pivnice sú zvonka prístupné a zriadené v takej veľkosti, že sa v nich dalo pokojne jazdiť. To by bolo z histórie Kežmarského hradu všetko, majte sa krásne.